Písal sa rok 2019 a u nás na mikrobiologickom ústave sme sa rozhodli, že sa budeme venovať veľmi zaujímavej téme, ktorou je hepatitída B. Hepatitídu B spôsobuje vírus. Je to DNA vírus, ktorý sa prenáša krvnou cestou, prenáša sa tetovaním, prenáša sa dialýzou. Jednoducho všetky úkony, pri ktorých dochádza k poškodeniu celistvosti kože, k narušeniu ciev a teda kontaminácii. Hepatitída B je veľmi nepríjemná kvôli tomu, že ani v dnešnej dobe nedokážeme 100% eliminovať vírus z krvi. Sú pacienti, ktorí sa dokážu zbaviť vírusu, avšak sú pacienti, ktorí tento vírus, ktorí sú nosičmi tohto vírusu počas celého života. Výrostatická liečba môže byť funkčná a účinná 15, 20, 25 rokov. My ale potrebujeme vedieť, či skutočne je tento pacient v štádiu kľudu a či tá výrostatická liečba je 100% účinná. A na toto do dnešného dňa sa používali metódy, ktoré mali za úlohu detekovať vírusovú nálož a to deoxyribonuklovú kyselinu. Zistilo sa však, že to nie je veľmi presné a že lepšie by bolo, keby sme vedeli sledovať v sére pacientov mediátorovú RNA. MRNA. A to už vám je určite veľmi povedomé, pretože práve tento rok a táto pandémia priniesla prelomový objav v oblasti vakcín. V tomto prípade. Um, keď vieme zistiť, koľko mediátorovej RNA má, je v sére tohto pacienta, tak to vieme veľmi pekne korelovať aj s úspešnosťou liečby. Neboli by sme takí úspešní, alebo nemali by sme také výborné výsledky, keby sme neboli cieľenie spolupracovali s praxou a cieľenie spolupracovali s lekármi, ktorí boli aj iniciátormi tejto myšlienky. Čiže v tomto prípade chcem veľmi pekne poďakovať pánovi docentovi Kristianovi, ktorý je hlavný riešiteľ grantu APVV a ktorý prišiel s touto prelomovou myšlienkou, ako lepšie manažovať kvalitu života pacientov, ktorí trpia chronickou hepatitídou B. Čiže oni majú na svojej infekčnej klinike súbor pacientov ktorí sú vlastne manažovaní v centre, ktoré je na lekárskej fakulte v Košiciach. A my tu v spolupráci s prírodovedickou fakultou sa snažíme teda zaviesť inovatívne metódy, ktoré by mali pomáhať pri kvalitnom manažovaní liečby pacientov s týmto chronickým ochorením. Na Slovensku máme okolo 200 tisíc pacientov ktorí verím, že budú profitovať z novej metodiky, ktorú zavedieme na mikrobiologickom ústave a ktorý, ktorá sa čo najskôr dostane do všetkých laboratórií a do všetkých centier, kde sa koncentrujú títo pacienti a budeme sa podieľať na veľmi dobrej a zvýšenej kvalite života týchto pacientov.